zmysle na tomto zákone. Článok 1. Prvá časť. Základné ustanovenie. Po druhé. Poslanie vysokej školy, ktoré sú súčasťou Európskeho priestoru vysokoškolského vzdelávania a spoločného Európskeho výskumu a vzdelávania s morálnymi zásadami, občianskou a spoločenskou zodpovednosťou. Po B. Výchovou duchu demokracie, humanizmu a tolerancie a vedenecky nadaných žiakov základných škôl a stredných škôl. Po G. Prispievaní k prevencii a liečbe ochorení. Po H. Zapájajú to vysokým školám v zahraničí a iným zahraničným inštitúciám. Pôsobili ste na Univerzite Komenského v Bratislave. Aká je to škola? Určite najlepšia na Slovensku. E rovná sa 1 lomeno 4 epsilon 0,
sčítaj. A výpočet sme urobili. Prosím vás pekne, takýchto príkladov sa dá urobiť veľa. Na svíkach budete počítať dosť. Ako sme na tom s časom? Human-centered approach to design that considers the purpose, character, and activities of an organization can transform the workplace into a powerful asset that generates greater connection, creativity, and productivity, a place for people to touch down and work for brief periods of time. Havens are places where people can focus on individual tasks. Some havens can be shared by anyone who needs to relax. This organization achieved enhanced connectivity, greater ideation, and innovation, all for a lower cost than a traditional floor plan. Nemenej významnej pamiatky architektúrskeho storočia v športovej hale pasienky od architekta Jozefa Chovanca.